Prečo chce štát alimenty na dieťa od ženy, ktorá nikdy nerodila? Musel to dieťa niekto iný porodiť a namiesto svojho mena musela uviesť moje. To nemyslíte vážne toto, čo teraz hovoríte? Som si myslela, že či je tehotná, alebo čo, lebo strašne pribrala. Súdna sieň. Dnes o 17.50 na Wow.